Politika sa nás týka všetkých. U nás vidíte, čo politici naozaj hovoria. Jasne, priamo a bez strihu. Ak chcete mať prehľad a vlastný názor, prihláste sa na odber. Pravda začína pri zdroji. Vojny sa hovorilo, že americká okupačná armáda nie je v Európe preto, aby ochránila Západ pred Sovietským zväzom, ale aby sa zabránilo spojeniu nemeckej a západoeurópskej výrobnej základne so sovietskou surovinovou základňou, čo by predstavovalo pre Spojené štáty globálneho konkurenta a ohrozilo ich svetovú dominanciu. A keď USA konečne upúšťajú od tejto politiky, tak Európa v tejto sebadeštrukcii nepochopiteľne pokračuje. Únia trvá na ďalších sankciách a úplnom odstrihnutí od Ruska. Z čisto ideologických dôvodov. Čo na tom, že v tomto svetom boji obetujeme poľnohospodárstvo, ekonomiku, priemysel a vlastne všetko, na čom záleží. Hlavne, že tým uštedríme ranu Rusku. Návrh zákazu dovozu ropy, plynu a nukleárneho paliva je hlúpy, zlý a nesprávny. Legislatíva by mala byť predstavená do konca mesiaca a schváliť by ju Eurokomisia chcela do konca roka. Sme zásadne proti. Škodí to Slovensku. Škodí to veľkej časti únie a priamo to ohrozuje našu bezpečnosť a schopnosť prežiť. Čaká nás neľahká práca a veľký boj a určite si v ňom vypočujeme veľa nezmyslov a vyhrážok. Som zvedavá, ako sa k tomuto národnoštátnemu záujmu postaví naša opozícia, i keď nejakú predstavu asi máme všetci. Okrem nechcených návštev sa nám tu rozmohli listy. Najnovšie sa nechali počuť niektorí veľvyslanci, že vraj oni budú stať pri Ukrajine až do konca. Veľvyslanci Veľkej Británie, Francúzska, Nemecka a Poľska nám v tomto liste odkazujú, že sú v koalícii ochotných, a teda, že sú ochotní, respektíve schopní všetkého pre dobro Ukrajiny. Žiadajú, aby sme ďalej podporovali sankcie a pripojili sa k snahám urobiť viac. Prejavovať odhodlanosť a chrániť Ukrajinu. A samozrejme máme dať viac peňazí a viac peňazí na zbrane. Také jednoduché. Podľa nich je Ukrajina pripravená na mierové rokovanie, no neviem, či je najlepší krokom deň pred mierovým rokovaním zbombardovať oponentovi vojenské lietadlá a všade sa tým vystatovať. Množia sa diskusie o tom, ako sa to mohlo stať, ak to za tým skutočne je, lebo Ukrajinci toho sami schopní určite neboli. Dôležitý je postoj Spojených štátov. Z vyjadrení amerického prezidenta Trumpa, ktorý o tom hovoril aj priamo s prezidentom Putinom, je zrejmé, že to USA veľmi neschvaľujú, ba dokonca, že to považujú za zlý krok, ktorý môže viesť k ďalšej eskalácii. Takisto zmena naratívu zahraničnej politiky Spojených štátov, kde sa začínajú viac sústreďovať na Irán, hovorí o tom, že už začínajú mať konfliktu na Ukrajine plné zuby. Dosiahli svoje, majú podpísanú zmluvu na nerastné bohatstvo Ukrajiny a to, či sa k nemu dostanú skôr alebo neskôr, to nie je až tak podstatné. Hlavne, ak to zatiaľ bude všetko riešiť a platiť Európa v záchvate šľachetnosti a spravodlivosti. Americkí politológovia Jeffrey Sachs a John Mearsheimer medzi tým upozorňujú, že Ukrajina je stratená, vyjednávania nevedú nikam, že ukrajinská vláda sa doslova otrhla z reťaze. Americká administratíva stráca rokovania záujem a môže sa stať, že Európa v tom zostane sama. A Rusi zatiaľ postupujú napred. I keď, ako by sme mali správne hovoriť, Ukrajinci stále vyhrávajú, len front sa posúva nesprávnym smerom. Viceprezident USA J.D. Vance predčasom na margo vyjednávania o ukončení vojny povedal, že v médiách panuje zvláštna predstava, že keď bude vojna trvať ešte pár rokov, tak Rusko sa samo od seba zrúti, Ukrajinci získajú späť územia, o ktoré prišli a všetko bude ako predtým. Špeciálny vyslanec Trumpa Keith Kellogg sa pred pár dňami vyjadril, že sa jedná o vojnu medzi NATO a Ruskom a poukázal na to, čo urobili a stále robia európske krajiny v rámci podpory Ukrajiny. Európske krajiny skutočne robia aj nemožné, preto aby koncu vojnu zabránili. A stále sa hlásia, že chcú za všetko zaplatiť. Merz, Macron a Starmer naďalej burcujú do vojny. Nemecký kancelár Merz sa dokonca vyhráža Slovensku a Maďarsku, že keď nebudeme hlasovať tak, ako treba, tak nám Európska únia zoberie eurofondy, prípadne nás zbaví hlasovacieho práva. Všetko v mene šľachetnosti a spravodlivosti. Rozbíjanie únie kvôli tretej krajine v priamom prenose. V celej tejto situácii pôsobí zvláštne, že Zelenského vláda, ktorá sa tvári ako blaho národa, odmieta prevziať od Rusov svojich mŕtvych v rámci dohodnutej výmeny. Zaznievajú hlasy, že je to preto, že vlastne nechcú vedieť, koľko ľudí skutočne zomrelo, pretože sú rodinám povinní vyplácať príspevky a stojí ich to veľa peňazí. Názor o tom si urobte sami. A kde je v tomto celom NATO? No už využíva príležitosť a žiada o zvýšenie výdavkov na zbrojenie na 5% HDP. Nemyslím si, že je to dobrý nápad,
Hlavne v ekonomickej situácii, v ktorej sa nachádzame. Nie len Slovensko, ale aj celá Európska únia. Zlé jazyky hovoria, že NATO je obranná aliancia, ktorá chráni svojich členov pred hrozbami, ktoré samo vytvára svojou existenciou. Aby bolo jasné, ja nie som proti členstvu Slovenska v NATO. Zároveň si však ale nemyslím, že by sa malo ďalej rozširovať na východ a už vôbec nie, že by sa jeho členom mala stať Ukrajina. Chvála Bohu, tento názor zastáva stále viac vysokých predstaviteľov aliancie aj členských štátov, dokonca už aj také Poľsko. A trvám na tom, že NATO by malo ďalej stále slúžiť ako aliancia obranná a nie útočná, a teda, že nepotrebuje od svojich členov ďalšie peniaze na zbrojenie a minimálne nie v takej výške. V realite, v ktorej žijeme, sú nové spôsoby komunikácie a vedenia vojny, či prístupu k rokovaniam o miery. Vráťme diplomatom ich priestor, nech si zaslúžia svoj plat a nech robia to, čo je im vlastné. Vyrozprávajú si to medzi sebou. A čím skôr pristúpime k tomuto lepšiemu, humánnejšiemu a lacnejšiemu riešeniu, tým viac životov zachránime. A tým skôr bude konečne mier. Bez prívlastkov. Podľa novej dohody, ktorú si budeme ctiť všetci. Nenávisť voči politickým oponentom má ďalšiu obeť. Je však ďaleko a tak málo koho zaujíma. V Kolumbii bol v sobotu počas kampane postrelený 39-ročný kandidát na prezidenta Miguel Uribe. V krajine, kde len pred pár rokmi dosiahli upokojenie situácie a prestali bojovať s kartelmi a samozvanými polovojenskými skupinami, opäť postrelili politika. Smutnejšie je to o to viac, že aj jeho matka novinárka prišla o život po únose kartelom. Uribe bojuje po 2 ranách do hlavy o život, nikto však nespochybňuje, či sa to vôbec stalo a všetci naprieč politickým spektrom mu vyjadrujú podporu. Dúfam, že to nie je predzvesť nového násilia v tejto skúšanej krajine. Odveci je tento týždeň kto iný ako europoslanec Zdechovský. Prišiel si na Slovensko urobiť na náš úkor predvolebnú kampaň a aj napriek jeho desiatkam statusov nebolo to veľmi úspešné a skôr dostal soproto. Jeho vymyslené sledovanie slovenskou tajnou službou mu asi malo zabezpečiť prístup k ochránke, čiže väčšiu dôležitosť. Nechcem znižovať hrozby voči politikom. Každý jeden hejt považujem za nesprávny a nevhodný. Ale na tomto celom je úsmevné najmä to, že po plamenných a nepodložených rečiach kolegu Zdechovského o Slovensku sa o niekoľko dní ukázalo, že jeho vlastná vláda má problémy kvôli bitcoinovej afére a podpore prania špinavých a nelegálnych peňazí. To nevymyslíš. Prajem vám všetkým krásny týždeň a nohy v teple. Je viac než len kanál. Je to občianske hnutie. Naším cieľom je dokumentovať politiku jasne, prístupne a bez manipulácie. Ak si ceníte pravdu a transparentnosť, zdieľajte našu prácu a pomôžte nám budovať informovanú komunitu. Veríme v spravodlivejšiu politiku, kde sa chyby opravujú a hlasy počujú. Ak nájdete niečo, čo by sme mohli zlepšiť, neváhajte nám to oznámiť. Spolu môžeme tvoriť inú politiku, otvorenejšiu a bližšiu realite. Transparentnosť nie je privilégiom, je to právo. Ďakujeme, že ste súčasťou tejto zmeny.